Veľký Meder, mesto na Žitnom ostrove obklopené Veľkým a Malým Dunajom, je domovom tretích najnavštevovanejších kúpeľov na Slovensku. Thermal Corvinus, ktorý tento rok oslavuje 50-ku, je s 13 bazénmi, akvaparkom a wellness centrom, rovnako obľúbený u domácich, ako aj u návštevníkov prichádzajúcich zo susednej Českej republiky. História mesta je úzko spätá s históriou kráľa Mateja. Nie nadarmo bol tento panovník považovaný za spravodlivého. Obrátili sa naňho aj obyvatelia Veľkého Medera, keď im miestni zemepáni neprávom uvalili dane. Kráľ si ich vypočul a v prestrojení odišiel do Veľkého Medera, aby prešetril ich sťažnosť. Kým čakal na zemepánov, svojho koňa priviazal k starému stromu v blízkosti terajších kúpeľov, ktorý odvtedy nesie názov Dub kráľa Mateja. Aj preto dostali kúpele názov Corvinus. V erbe kráľovskej rodiny je totiž znázornený havran, po latinsky Corvinus, ktorý v zobáku drží prsteň. Prvé skúšobné vrty vo Veľkom Mederi sa uskutočnili v roku 1972. Po úspešnom experimente sa čoskoro začalo s výstavbou kúpeľov. Proces prirodzene prebiehal v niekoľkých etapách. Milovníkov vody v Thermal Corvinus dnes čaká krytý plavecký bazén, detský bazén, niekoľko sedacích bazénov, no aj vo vonkajšom areáli si môžete poriadne zaplávať, počľapkať si, či sa príjemne ponoriť do vlnového bazénu. Pokiaľ túžite po extrémnejších zážitkoch, odporúčame vám skokanský bazén alebo adrenalínové jazdy v toboganovom parku. Na obrovskom ihrisku sa deti môžu do sítosti vyhojdať a nájsť cestu von z labyrintu. Vyskúšať si môžu lezeckú stenu alebo v prípade nepriaznivého počasia sa vyšantiť vo vnútornom dome hier. Dospelí sa medzi tým dokonale zrelaxujú v saunovom svete alebo si môžu vybrať spomedzi bohatých wellness služieb, napríklad relaxačnú svalovú masáž. Ak si niekto radšej zvolí aktívny odpočinok, čaká ho vonkajšie športové ihrisko. Mnohí občania Veľkého Medera prispeli k tomu, že Thermal Corvinus sa stal jedným z najvýznamnejších turistických destinácií našej krajiny. Vydajte sa teda za dobrodružstvom. Navštívte Thermal Corvinus vo Veľkom Mederi.